Lebo keď je dobrá atmosféra, tak to inkognito je o poznanie lepšie a tú atmosféru budú dotvárať alebo aj vytvárať naši štyria hádači. Michal Hudák. Dobrý večer. Marcel Forgáč. Príjemný dobrý večer. Maroš Kramár. Dobrý večer. A je tu Zdenka Studenkova. Dobrý večer. No, teším sa na vás, samozrejme. Napríklad na Mesiaci by sme toto nemohli dať, lebo na Mesiaci žiadna atmosféra. Nič. Tam nie je atmosféra proste, chápem. Milan Markovič vždy hovoril, keď sme chodili na tie vystúpenia že? Divákom na záver, že vytvorili ste výbornú atmosféru, ale nič si z toho nerobte, dá sa to vyvetrať. O starom štadióne na Tehelnom poli sa zvyklo hovorievať, že tam bude trénovať NASA, pretože tam nie je atmosféra. Dobre, ale tu u nás je. To je veľmi dôležité.